Príprava peľového elixíru. Máme tu 400 g peľu, bylinková zmes zo 16 byliniek a kvalitný medovicový med. Najprv urobíme čaj z 16 byliniek. Medzi tým nám zovrela voda, nechal som ju schladiť na 90 stupňov a zaliali sme bylinkovú zmes. A necháme luhovať 15 minút. Pre tých, ktorí chcú vedieť, aké bylinky tam išli, tak tu máme v popise. Ináč budú napísané všetky, aj celý recept pod videom. Takže čakáme 15 minút. Medzi tým som si vysypal 400 g peľu do fľaše 3-litrenej a pridávam tam med. Jednu celú fľašku medovicového medu. Bylinnú zmes sme po 15 minútach precedili a necháme ju schladiť minimálne na 37 stupňov Celzia, aby nám nezničila vitamíny a minerály, ktoré sú obsiahnuté v mede a v peľi. Bylinnú zmes som ešte raz prefiltroval. Teraz je vychladená na 37 stupňov a tu teraz vlejeme do tohto pohára, kde už je pripravený peľ s medom a potom to dôkladne premiešame. Tak, elixír je už pripravený. Kto chce, nemusí. Ja som dal ešte pre obohatenie silicu bergamotovú, niekoľko klapiek a tiež kvalitný propolis. A takto vyzerá peľový elixír v plnej kráse. A posledná informácia je to, že tento produkt nekonzervujem, ale taký ho uskladňujem v chladničke.